duálky, čo ti dáva? Doba sa posunula, to áno, ale niektoré veci sú čistá nostalgia. Wow! Pamo si žeru jazvečici tieto krysy podle. Vozičkár skáče naposledy, čo najmä v skrinke také porno nekviete. No. Ja mám psíko! Kriplkára, jasné. Mhm. Tučko, po tým sa doma aj prepadlo, ak si tlstý. Čo ten pes? Ha, jo, odpálilo. Ty môj blázon, to je epická kokot. OK, Jiří z Podebržat. Ty môj blázon, tak toto je pre Slovákov, že normálne nemožné na výslovu. Čo tam je, tam niečo hore, že by som skočil na čo? O, na mŕtvú rybičku. Pamosek, ja mám psíko! Dobre, poďme, bráško. Let's fucking go, konečné riadna videohra. Poďme. Kde je Pamosek? Super. A ešte? Bráško, bacha, hej. Bacha, aby ťa nezabili. Áno, hasičské vybavenie. Ty kokos, vidíš, to som úplne zabudol, že takéto boxy, že bývali, že všade. Vitovka a tak. Ale to je na tom práve to, že top, že... Myslím na to, a to bola fakt samozrejmosť, a vidíš, ja ani som nevšimol, že to zmizlo. Je to zaujímavé. Ste... Doba sa posunula, to áno, ale niektoré veci... sú čistá nostalgia. A fantázia zároveň v jednom. Dobre, tu je kľúč, aby som mohol pustiť... samo sebou... schody. Počujem zase vozičkara? Si hej. Nemáme kľúč, že? Nemáme. Takže je to zamknuté. A kde by sme kľúč mohli nájsť? Tu určite nie. Niekde medzi nástupišťami? Myslím, že tiež nie. Takže čo sa tak vrátiť? Tam nič iné neostáva. A že by to bolo... v tomto boxe? Nie, nie je. Toto môžeme zničiť. A tu by asi predpokladám secret. Objevená skríž. Máme v nej alkáč, že? Bo už mi troška... hrzavý... v krku, OK. Miestny pavilón opíc, čo najmä v skrinke také porno nekviete, no. Aha, musím dať... tam je tareta celú dobu. A ja, že ma už kúše môj vlastný pes za to, že som mu nedal dlho jesť. Dobre, dobre, dobre. Kde sme? Jaké predeli? No super. To som si mohol fakt savenúť. Keď som sa vyvaroval opätovnému prechádzaniu tohto skvostného levelu. OK. Pohoda, aspoň vieme, že kde máme ísť už. Ale zase máme tam aj ten secret. Nič. Počkaj, toto chcem... viem to zničiť? Viem to zničiť, super. Bo chcem si tu potáčať kone. Super, sa mi ľúbi. Koniečky, koniečky. A taký mŕtvý kon tam bol. Top secret. Poďme nazad, aby sme si ten top secret tu zobrali. Máme dva kľúče už. Môžeme teda pustiť tým pádom... tak, znič to, dík. Kapíš to, bereme... sejvujeme, prdíme... lahváčik vypijeme jeden druhý, nech sa mi troška fajnovo točí v hlave, nech mám troška lepšiu náladku, vieš? Pri zabíjaní. Najlepšia kombinácia. Vražené kombo. No a čo, že by to išlo dole? Aha, nie, takýto secret sme tu objavili. Až teraz sa to pustí. OK. OK, SBS-kar bol predplatný. Ó, Lenin tu je, náš milovaný. Všetkými samozrejme, hlavne Slovákmi. A Čechmi. Vozičkár. Skáče naposledy. Haha, to je inak celkom... zaujímavé, že? Kombo. Slovné spojenie. OK. Už jen jeden. Musím nájsť. Sekvencia dokončená.
No jasné, nižší. Zasú aj tu. Boli aj degustácie, ak si dobre pamätám. Tam ďalšieho psíka. Čo tu je? Klič je na lustru. Mhm, je. Super, dík. Fuck top. Napoveda. Hint. To musíme zničiť. Pohoda. Počkaj, potrebujem ich nakrmiť. Tu máte pamosky obaja. Buďte hodní, hej. Safe. Ale potrebujem... Môžem do neho tako... takto streliť? Môžem. OK, vidíš, to je úplne že rozumlučke. Že? By to bol o hrách povedal. Super. Upustil som všetky zbrane. Vieš, čo to znamená? Že sme vprdli. Musíme ich nájsť. Teraz to bude asi, predpokladám, hardcore. Na ktorú tú stranu by sme mali ísť? To je mince, daj mi ho, dík. Niečo mi hovorí, že... Poistky down prank. Tu nič. Psíkovia... Nie sú s týmto moc spokojní. Potrebujem iný kľúč. Náboje, to mi je predplatné teraz. Tieto dvere idú otvoriť akurát inak. Počuj, musíme ísť naozaj sem, ale kde tu nájdem svoje kľúče? Tam sa nedostanem. Tuto musím dať vymyslieť. Kľúč. Bacha. Nemám žiadnu, fakt žiadnu zbraň. Mám. Super. O! Oh, môj pamos si žeruje a zväčší si tieto krysy podle potkanie. Super. Tak, poďte chlapci. Dajte mi niečo lepšieho. Nemyslel som práve... Mhm. Zajebe sa? Kde je? On tu je král Šalamún? No tak tomu ver. Jirží. Tak poď s dvojhlavňovkou. Mráško, ty ani netušíš, že ja mám vínečko. Na posilnenou. Jo. Dead a na to sa riadne, že... Ó, oh, kuša! Smrtnostná zbraň. Troška sa posilníme, tomu ver. Bude mi moc zle, keď sa napijem? Ale nie, tak troška sa mi zatočí, ak na kolo točí. Pohoda. Naj druhý boss fight za nami, úspešne samozrejme. Daj mi srp. Počkaj, toto musím zežrieť toho dík. Odkiaľ vyšiel? Čo sa mu zase neľúbilo? Ty kokos, tak to sú riadne dela. Tu je konská hlava. Ok, on sa prosím dropol. Tak, poďte. Zežrte ich, zežrte ich! Super duper. OK. Tučko, po tebou sa doma aj prepadlo, ak si tlstý. Dobre. Ja tam ešte idem, bo sa mi zdá, že sme tam na niečo zabudli. To by bolo pekne smutné. Bo level design je tu top. A povedaj sa, je tu súd. Ničím aj ten. Aj tento. A ten hrdzavý kľúč. A nevieme sa tu ešte predsa niekde dostať. Lepka. Tak vypadá to, že nie. Asi je všetko hotovo. Asi je to všetko vybavené. Toto sú... čo? Šipky? Pôda. Musím tu ešte niečo robiť? A to už asi nič. To bolo na jednorazové použitie. Pôda. Maska mu odpadla, samozrejme krásna. Plynová. A čo, kde tu? Á, jasné, rebrík. Psíkovia vylezú po rebríku. F6.
z toho HP, to jsme vlastně úplně na začátku. A mohl jsem si myslet, že si budu si dát potom to vínko. Aha. Tak ukáže, zase napijeme na medzi patre. Troška sa nažereme, no čo, chlapci, do náladky. Minkušu. A to je koniec levelu. Takže zabili sme všetkých a našli dokonca aj jednu skrýšu, takže to sa samozrejme ráta, spalovňa. Nice, môžeme aj sníť masíčko. Ja mám svojich psíkov, nemám? Všetci idú po mojom mase? Ňam. Wow. Opäť level, ktorý zabil. Mňa. Neviem to podiesť nič, musíme ísť ďalej, nevadí. Čo tam zase grca? Ha, zmrde. Dostal do hlavy. Hlavne myšlienku, ale riadne náboje. Broky takzvané. Čo tu je? Ešte druhú otvárame kasíno, dostal som chuť na víno. OK. Čakaj, troška si zastrieľame z klasického Glocku, či čo to je za zbraň. Tučka opravíme aj takýmto spôsobom. Kúša sa mi hodí. Už jen dva. Jeden si myslím, že... Máme tu aj autičko zas. Čo je pok? Viem ho aj použiť. Máme sa dostať aj dole. Tady auto, samozrejme. Čo máme tu? Potrebujem kľúč, OK, nástenka, fascikle, také spisy, socialist, jasné, zväz. A na druhej strane? Koko, tu je taká údržbárska miestnosť. Metla. Myslím, Moda Graela, čo je tu? Na nástenke, diskotéka. Super. A tu je debil. Pohoda. A jeden zásobník šiel dole. Hajzel. Tam úplne moc nechcem jumpnúť, bo neviem, čo tam na mňa bude čakať. Daj mi dvojhlavne oku, dík. Vidím tam náboje. Ale... Ble. Sračky. Čo tu máme? OK. Druhý wolf. Wolf, tak. A tu je posledný, že? Mhm. Ale bude tu aj... Taká pičovinka nebude, lebo to nie je poslaný. Kde by mohlo byť? Tam je tlačítko. Tu dole, že by niekde bol? Nie. Tu boli jeden. Za smeťákmi a možno musím ešte použiť to auto. Aha, ono to ide otvoriť zrazu. Možno to išlo celú dobu, že? Jasné, tu je ďalší. Ale ešte predtým to tu preskúmam. Buch, buch, buch. OK. Oheň. No to zále iba takto chcelo obísť. Mhm. Toto sa otvára inak. A tu nie je nič. Jedná mi brokík. Počkaj, no mal by som to ale akože voltnúť. Takže tak. Pohoda. Tu budeme potrebať kľúč. Rozumiem. Otvorili sa mi aj tieto dvere? Kde boli? Nie. Tie sú zatvorené. Mňa skôr straší, že furt počujem toho vodičkara niekde. Čo viem spraviť s tým bagrom? Nič. To proste len tak je. Iba proste existuje. OK. Hodziny. Najvyšší čas niekoho zabiť. Rohlíček. Práve trnavské, teda slovenské raňajky. Nie. Tu je lekárničku, to som si našiel, všimol, ale teda tá cesta nevedie. Cesta vedie... No mal byť teda to, ale tu mám tiež nájsť ten hrdzavý kľúč a nič. Takže kde by mohol byť hrdzavý kľúč? Keby si bol hrdzavý kľúč, kde... Á, to je páčka. OK. No klasický.
Pohoda. No my teraz vieme o... No. Drž hubu, dík. Tak. Jasné. Bagrik. Tu. Závieme zbrať gulomet. Trošku ich tu zastrieľať, ale iba keď sem bude chceť. Ale asi ešte predtým potrebujem zbrať rohlíček. Skočiť sem. Nie do dole. Plzo, plzo. Čo to je? To je veľká sračka? OK. A bager rozstrieľame s týmto gulometom, čo máme tu hore. OK. Peniaze z neho vypadli? To je dobré. Tak na to si troška sa napijeme, posilníme sa. Dík, už nič. Nie. Na čo mi je klasický kľúč v tomto prípade? Button, nič. Kde by sa mi mohol hodiť? Ja už viem kde, veď tu na v týchto kanceláriách vlastne bol potreba. Klasický klíček, že? Jo, vozičkari, super. Čo mi spravil? Čo mi spravil ten vozičkar? Jeblí. No tam najbem ty granáty, ty kokoda, nebudeš vedieť ako. Čo ti jebe, on ešte žije? Môže zomrieť, dík, bráško. Fakt to bolo nepríjemné. Ó, objevená skríž, dostal som duklu. Ó, aj klasický klíček. Aj tu boli také pošťak pre teba. Čo znamená, že teraz keď máme strieborný kľúč, tak sa môžeme dostať... Tuším, že sem? Jop. Stačí button, čo znamená veľké špatné určite. OK. Je. Zomrel. Nie, to je dropol dole. Ale toto tu začne vyberať veci. Čo by mi mohlo teoreticky pomôcť. Že? Či? A ono to tam aj preniesie do druhej časti? Hore secret? Čo sa stalo? Áno, ja už chápem. Ja už úplne rozumiem. Ja sa musím nechať vytiahnuť. Ty môj blázon, to je epická kokot. Poď. Granát, jasne, dávaj. Pome, tahaj ma. Moment. Čekuj to. Zabijem to, alebo nie? Čo myslíte? Sásky. Oh, ty môj blázon, chceš používať rozum, lebo Spity ho používal pri tom, ktorú vymýšľal. To je epické. Ľubí sa mi, že fakt každý tá séria, epizóda, ktorá má niekoľko samozrejme časti, tak má tie bossov, má tých bossov, má všetko vlastne extrémne originálne a top. Drop me, dík. Bacha, sa to volá spalovňa. OK. Nice. Náboj všetko. Tak si myslel, že dropne. Mi z dole. Máme tu posledný kúsok. Bacha, bo typek ma chce znesvetiť. Tučko. Dobre, pohoda. Žijeme, bacha na... Ty kokot. Nič moc. F6. A teraz... Musíme byť 100%, hej?
samo s sebou. Tu si například nezbral také ještě HP? Nie. Dobré. Co to pro nás znamená? Druhá strana. Drop. A to jsme... Ty kokot. No. Aj, dobré, karamba, dostal nás. Som sa videl, že vyťazím a hovno. Počkaj, rýchlo potrebujem zmeniť... Gano. F6. Zas ma to bere. OK, bráško, tak toto bolo epické. My musíme ísť sem dole, nie? Jojo. Tak, chill. Tlačítko. F6 a mám 14 HP. Nemám žiadne vínečko, pivečko, nič. Ani rohlík. Ani tresku. Ani konzervu. To nevypadá sa mi úplne moc najlepšie. Skále na mňa vyskočia. Aha. Tam som mal ísť, takže budeme sa potom vrácať naspäť. Čo je samozrejme zaujímavé, teda možno. Možno keby som sa fakt chcel vrátiť moc naspäť, ale nemám ani moc veľa nábojov do zbraní, ale nemám naozaj také vínečko, takú zásobu? Že by len tak z nudy mi niečo droplo? Nie, nevadí, v pohode. Tak to zvládneme bez toho, zvládneme z toho s touto kušou, samozrejme. Tá je epická, taká za nás snajperka pre chudých. Tak poďme na to no, F6 a ideme. Dlhý tunel. Tam je niekoho noha. Nenič, nechcem radšej vyhľadňovku. Cítim sa potom bezpečnejšie. Jaké je ticho. No aj to je creepy, samozrejme, čo je tu. Nelúčte, natáči sa. Zdravotný brašna. Jatrový knedlíček. Skoro. Očkaj, aby som otvoril tie dvere, tak musím trafiť pokus, bo inak budeme asi v prdeli. Tam možnosť to... Nie. Gratuluj. Dostanem tú zdravotnú brášnu? Yes! Čo je toto? To sú oká, jasné. Ale otvorili sa mi tu aj dvere. Dobre, tu je proste explodoval. Dobre, takže chýbali nám dve oblúdy. Pohoda, môžeme ísť ďalej. Čo je tu? Bubny. A bicie. Dobre. Daj mi náboje. To vypadá na boss fight. Ti poviem na rovinu, bo vždy, keď už je konec, the end, fucking the end levelu, tak ťa zásobu zbraňami. Nábojmi a podobne. OK. Dobre. Autobaterky. Ty dobre vždy. A ja by som skoro potreboval takéto vínečko. Praha bubny, mhm. Otvára sa to inak. OK. Mhm. Tak. Kompasík. A tako... Slovo počujem audio. Kriplkára, jasné. Mhm. Cera na teba, pičus. Bacha, on zase bude skákať. On je jebnutý. Never mu ani kokot. Prčic, koľko ich tu je? No nič.
Já nemám pivsný kurva chlapci. Kdyby se oni zajebovali mezi sebou a nadělej, by mi to robilo moc radost. OK. Zobral jsem HP? Zobral jsem HP. Oni mají také HP, ne? Mezi sebou asi, předpokládám teda tým pádom. OK, takže Mortal Kombat spravený. Máme čo 20? Čo to je? Rohlíky! Super, bráško, právě jsem na to dostal aj chud. A ten kefír jsem dostal, či čo. OK. Takže můžeme jít do kina. Super, to ma teší. Konečně. Taký kvalitný content. Bo jít odtiaľ to aj do prdele, takzvaně. Rozbijeme zase schránku. Že tam náhodou nie je pre nás niečo zajímavé. Becka. O, duálky, čo ti dává, mamen? Že já jsem max pain normálny, OK. Veľa HP. To jsme vlastně boli. Lístok jsme si nevypýtali. A bacha na ten vlak by ma nezabilo. To mi připomíná celkom funny hry mojho mládí. Takzvanou žabičku. A vypadá to tu tak, že nás tu bude čekat taký uchylák. To je... Dane... OK. Jasné. Rozumiem. O, ty môj blázon. To sú... Bacha na to, aby ma nezrazil vlak. Ale zrazil práve ich. No. Tam máte granáty. Dropni ho. Míny. Sú nastražené. Tie letajúce svine si myslím, že práve majú výhodu v tom, že ich vlak nedropne. Začína sa troška stupňovať audio. Mám granáty tu prčí, mám ale míny. Ale na tie míny si musím dávať aj bacha. Dvojmeter, no. Bacha. Ty koko, tak sa spavnul. Vaja. Dogi. Budu už maximálně iba hodogi. Pomáha mi, nepomáha mi? Nevím. Uvidíme. Ty dostaneš, bráško. Čo ten pes? Jo, odpálilo. Teraz to zachránilo celkom dost. Nákladný vagón. Obrovský. Zastuje ten vyjebaný kôň. Môj obľúbený. Poď ho, ho. Poď sem na minu. Poď. Pomej! Mám kušu ešte? OK, mŕtvy. A tým pádom môžeme pokračovať ďalej. Super, mám zaslúžený kľúč. Ale dropo ma to medzi kurvy do vody. OK. Použij rýchlo. Sme vyplávali. Nestíhame vode, nestíhame vode. OK. Sú takí tipci? Nie, máme chvíľku chillu. Dá mi náboje. Boj, potrebujem 200, ty môj blázon. Toľko som mal za celú túto hru. Môžeme sa dostať už konečne von? Nie. OK, hlava. Ipek. Ďalší pán na holenie. Dobre, brem nazad. Vyzmrdi. A toho kriplkára si musíš dávať bacha, no. Bacha, dogo. Dogo, dogo. Dogo. Blázon. Ale nepočujem audio. Prečo? OK, otvorené. Môžeme ísť do prdela odtiaľto. Ty môj blázo. Buch. Dobre, nič. Bacha. To je ten, čo sa teleportuje? Tá reta, super. Down.
A je tu konec levelu. Hrdé vítězství, bubny, super, zabili jsme jich všetkých. A máme normálně konečně štadion. A čerstvé slipy, bělizeň jako sa patrí, samozřejmě, daj mi také náboje. Máme jich velmi málo, zoberme si duálky. Čo je typek z kapaty? Mám tak nudy? Daj mi toto, daj mi lahváčky, ty můj blázon, můžem se napiť, rychle potrebujem. Čo najviac toho do seba naliať, tak, super, jak správny Čech. A jdeme. Ale beder, či sráči. Kde mám svojich psíkov teraz, keď ich potrebujem? Drop. Tak uložené, počujem fakt, že nič, žiadne audio. Či je to z toho, že som napitý, či čo? Ale vám hra? Aha, som sa ako musel vypojiť. Proto hovorím, že nepočujem audio a tu na normálne petelice, ako hovado. Cigi, kde máš gej? Jej, neviem. Jeden už došel. Ty, jak si nepochopil, lol. Fakt je ty môj blázon. Štadion, to nás čaká asi, predpokladám, že niečo veľkého. Takže zoberme čo najviac munície. Ja už asi viem čo, boha jeho. To zas bude. Máme tu aj gulomety. Malé pištolky. Máme tu, OK, to som nemusel brať, tú skúlku asi. Ja to normálne, že vrátim náspäť a tú skúlku brať nebudem. Bo mám takého zlého tucha, že to bude vlastne akýby nejaký saman. A ja potrebujem zistiť, že čo mu najprv budeme čeliť. Rubiková kocka. To je taký robot. Čo mu dáva damage? Asi granáty, nie? Nič. A zozadu keby náhodou niečo? Nie. A toto? Nie. Čo z neho? Dole do tej taverky? Čo ťa zničí? Počkaj, asi iba fakt tá elektrika, čo? Fúha. Tak, toto neviem. Poraď mi. Pane bože. A few moments later. Ja s tým mám spraviť veľmi rýchly proces, hej. Otvoriť balík. Nalákať ho sem. Poď. Poď. On sa tu má skotulať. A tu ho vlastne iba rozstrelám. Wow! Mete, ty keket! Je to bolo celú dobu tak easy. Tak lit. Na to potrebujem bežný kľúč. Musím ísť nazad. Joinky doinky. Poďme sem. Tu. Tu máme aj futbalovú loptu. Aj klasický kľúč. A hlavne môžeme zbrať futbalovú loptu. Je tu normálne, že mŕtva koza. Čakaj, daj mi loptu. Kokos. Jaké petelice, jak normálne Ronaldo. Odrknu sa. Ty kokot. Hlavičky, sandále. Dobre, poďme ďalej. Dup. Tak. A spínače. Ty kokot! Tak, ten ide. Nagryzlim. Dalo sa to očakávať? Nech sa medve nažere. Ty kokot! Veď to úplný zabiják. Zajbem ho kosou? Nie. Duálkami. Právim to po... Larovsky. Tým mu jebnem do hlavy, dám mu to väčší damage? Počkaj. Mackovi ublížiť nechcem. Len tomu zmrdovi na ňom. Tak. OK, rozdelili sa. Keby sa náhodou medveď tiež zranil, je sám od seba. Oni sú proste normálne dvaja. OK, medveď je down. To není úplne moc... Ty kokot! No jasné. Navy Seals výcvik. Kokot. No mňa sa ho... Čo, série? Úplný zabiják. Ty kokot. Tak, ten robí kotrmelce.
No jasné. Jeden down. Majú všetci downovú syndrom, okej. Okay. Ty. Vole. Kokot veľký netopír. Dinosaurus. To čo robí? Flamingo ešte tu má takých svojich kamarátov. No jasné. Pome. Dropni jeho. Drop him. Nice. Porazil jsem ho. Oh, můj prověz gast. Jasné, tu ještě pan doktor. A toto je... Jo. Vnútro. Doslovné. Dobré, porazíme všetko, čo máme. A odplata je v zadosť učinení. Splachni se i ty zo stoky. Spíti hned je frajer, bráško. 10 z 10. Yes, boy. Milujem to. Vynikajúce. Chápeš to, typek sám spravil takto geniálnu hru, hej. Žiadna alfa, beta, pičovina, proste drop po prvú webku. A je to. Boli tam síce také testingy, ale už tie stáli za to, takže tak. Aj viacej šikovných Čechov, aj Slovákov, ktorí robia podobné projekty. Čiže ja ich všetkých v tom podporujem a toto je, že top, hej. Akože naozaj, tak dobre sa to hrá. Ja milujem Doomov, Quakeov, Wolfov, všetko toto, ale toto je o kus ďalej. Možno práve kvôli tomu, že to je v tej našej dobe, vieš, alebo teda takéto staré Československo za socializmu, hej, keď tu komunisti vládli, takže tak. Mega som si to užil. A ešte tu máme epilóg. Je tu mŕtvý konieček. Môžem sa niekde dostať? Sa tu na hore. A čo sa v epilógu dozvieme? Máme... Kuvaltku. Kuvalt. Máme lekárničku, super. Toto použijeme. Je prestala tie zvodači. Nespláchneme sa dole. Čo tu sú hovná? Hej, hej, všade. Myslíš, že zasvietiť? Tu. Tu je rebraň. Ty se... Orloj, zastaví je konec touto zemí. Rozumiem, kyselina sírová. Dobre. Zákaz nahýbaní se cez zábradlie. V trubke nie je nič. A tým pádom viete, čo ideme zapnúť. Hlúbky. Samozrejme Orloj. Nádherný. Ale potrebujem ešte bežný klíč nájsť. Bo takto sa do neho nedostaneme. Čiže sem. A tu je tiež nič. Je tu rebrík, ktorý dropol. Proskúmat. A sa dozvieme, že Orlo je porúchaný. A tu sa dole nedostaneme, že už nikam. Takže musíme to ako ísť vymyslieť. Poďme sem. OK. Môžeme ho opraviť. Je tu ešte niečo? Predtým, jak ho opravíme? Nie, tunak potrebujeme aluminiový klíč. Tak. Opraveno. Z tejto strany sa točí. A z druhej. Okej. Práve české trdelníky. No jasné. Vole, daj ich sem hneď všetky. Máme bežný kľúč. Roj sa točí. Ohnostroj ohnostroluje. Môžeme odnúknuť. Svojich psíkov, dať im pamosky. Konec levelu, ale... Kde nájdeme ten druhý kľúč? Takzvaný alumíniový. Či to až za taký... Epic content? Ku sekundárnu záležitosť? Asi tak už vypadá. Tak sa aspoň najebeme. Kde máme psíkov. A konec.
Hrdé vítězství. Epilog. Immortal Remnant poznáš? Nepoznám. Je to dobré? Dokončený epizodu 3. Vybavané. Dobré. A nakonec, ako vždy, máte recept na dáku našu miestnu pochutinu. Vejce v Aspiku. Neboli ruské vejce, ktoré sa museli premenovať, hej, po útoku na Ukrajinu. Čiže potrebuješ dve varené vejca, nalev od okurek, želatinu, vlaský šalát, hrášek, šunku, naložené okurky a sůl. Blablablou. Je to vaše. Takže hovorím, za mňa úplne super. Som rád, že som si to zahral. Hra sa to úplne že samo. Je to také na odreagovanie sa úplne že tip-top. A mi to úplne rýchlo uteklo. Ani neviem, že som to hral pár hodín. Čiže za mňa vynikajúce.